Mesiac novej vlády je za nami. Zostávajú teda už len 3 roky a 11 mesiacov. Keby si z toho bol smutný... Tak sa najedz. Smutní ľudia sa majú najesť. Presne tak. Smutní ľudia sa majú najesť. Ak sa teda majú za čo. Lebo ceny potravín zatiaľ neklesli, úroky na hypotékach tiež nie, ale aspoň ten 13. dôchodok do Vianoc definitívne nebude. Ja milujem Fica. To tam ale musíte povedať. Haló? Správne. Vzťah politika a voliča je predsa o láske, nie o peniazoch. Dôchodok síce nebude, ale sranda bude určite. Na ministerských stoličkách sa už udomácnili starí harcovníci. Minister Vady, aj minister sebaobrany. A postupne si zvyká aj ministerka homofóbie, minister pokrivenosti, minister prehnitý znútra či minister z prostredia SNS. A spolu dali dokopy programové vyhlásenie vlády, ktoré si už môžete aj prečítať. Ja v živote nepoužívam papier, keď čítam. Tak čítaj z displeja. Dnes sa pozrieme na to, čo v programovom vyhlásení je, čo v ňom samozrejme nie je a čo je nové na jednotlivých rezortoch. Programové vyhlásenie predstavuje priority vlády na najbližšie 4 roky. A už na prvý pohľad vidno, že koaličné strany v nich nie sú celkom zajedno. Pán Danko, čo v tom vládnom programe nesmie chýbať, bez čoho by ste ho jednoducho nepodporili a na čom budete trvať celkom jednoznačne? Národné menu. Ďakujem za odpoveď. Národné menu. Ľudia riešia, či si k obedovému menu môžu dať polievku, ale pre Danka je priorita národné menu. Aj keď sám vyzerá, že najradšej má menu z McDonaldu. Andrej, ktorý je sám o sebe našou národnou špecialitou, chce, aby reštiky varili tradičné jedlá a prilákali tak turistov. Čo nemusí byť úplná blbosť. Keby zoznam problémov, ktoré treba riešiť, nebol dlhší, jak jeho stožiar. Ten s vlajkou. Či môže byť v národnom menu aj rumunská brinza alebo americké zemiaky, asi ešte bude predmetom rokovaní. Keby chcel Andrej autentické slovenské raňajkové menu, mala by to byť káva, ciga a potom krče. O národnom menu v programovom vyhlásení nakoniec nie je ani zmienka, čo je jedno z jeho mála pozitív. Ale inak je to prúser na viacerých úrovniach. Okrem obsahu programového vyhlásenia dnes zaujal aj dokument samotný. V jeho vlastnostiach sa totiž pôvodne nachádzala ako autorka partnerka Roberta Fica Katarína Salajová. Viete vysvetliť, ako sa do vlastnosti dokumentu programového vyhlásenia vlády dostalo meno Katariny Salajovej, priateľky pána Fica? To netuším, to vôbec neviem, o čom hovoríte. My tušíme. Fico s Katkou Salajovou nezdiela len lôžko, ale aj dokumenty. Ale je to zaujímavé, lebo nie tak dávno mal k mladým ženám výhrady. Dámy a páni, prepáčte, ja si nenechám v nose špárať nejakou diečinkou. Jasné, v nose si mladou slečinkou špárať nenechá, ale inde áno. A slečinka sa v pohode môže špárať aj vo vyhlásení vlády. Ale zase je to dobrá správa, že keď chceš zbaliť babu, nemusíš mať ani vlastné bývanie, ani mobil, ani laptop a nemusíš byť dokonca ani rozvedený. Robové programové vyhlásenie inak dostalo aj názov. Premiér ho nazval lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žiť. To sedí, akurát program je napísaný tak, že lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie bude žiť akurát Fico a jeho ľudia. Ale dokument určite poteší takého Minka Uhríka, keďže má presne 88 strán. Oh yeah. Fico sa pri písaní na Katkinom laptope evidentne poučil. Nikomu už nesľubuje dostavať ani nemocnice, ani diaľnice. A témou v programovom vyhlásení už nie sú ani migranti. Prečo nemôže postaviť vláda v 50-metrových nejakých stanovištiach vojakov a policajtov a prichádzajúcich nelegálnych migrantov vrácať naspäť na územie Maďarska? No, prečo to táto vláda nemôže urobiť? Ledva sme sa dočkali, kedy sa Robo chytí kormidla a na každých 50 metroch bude stáť poliš. A viete, koľko je dnes policajtov na zelenej hranici? Rovná nula. A ani o jedného viac. V dokumente by ste okrem boja proti migrantom nenašli ani stratégiu na nižšie ceny potravín. Čo tam ale nájdete, sú nižšie tresty za korupciu. To je veľký žich, co udelal ten stát. Dobre ste počuli. Fantastický nápad to dotiahol až do programového vyhlásenia a zrejme sa pôjde ešte ďalej. Zamýšľame sa nad tým, že či naozaj neznižiť všetky tresty za majetkovú ekonomickú trestnú činnosť. My nejdeme znižovať majetkovú trestnú činnosť. To je také otrepané. My ideme znižovať tresty za majetkovú trestnú činnosť. Boha! No ale čo sa zamýšľajú? Však tu nie je nad čím rozmýšľať. Do budúcna by sme mohli za ekonomickú trestnú činnosť dávať zlaté plakety, či cukrovinky Čierny princ a korupčníkom môže prísť zarecitovať Marek Ťapák. Raz s radosťou, raz s žiaľom,
Čo bolo srdcu, to srdce vykričalo. A bolo mnoho takých dní, dní ako ostrie noža, keď celá duša bolí. Vlastne nie. Ťapákovo recitovanie, to je ako za trest. A vidíš to aj na tom Robovi. Boha jeho, koľko strof má toto. Však už musí byť koniec. Ale vydrž to, za to premiérske kreslo to stojí. Vydrž to, nechceš ísť predsa do basy. Nižšie tresty za korupciu sú taký nonsens, že by to mohlo vyrušiť ešte aj voličov Smeru. Ale na druhej strane... Nerobíme nič iné ako to, čo sme hovorili pred voľbami. Presne tak. Robia presne to, čo sľúbili. Až na ten 13. dôchodok. A boj proti migrantom. A vysokým hypotékam. A zdražovaniu. V týchto oblastiach nám vláda poslala jasný odkaz. Choďte si nasrať. O tom, že ten 13. dôchodok nebude ani vizuálne, už vieme. Ale až teraz sme sa dozvedeli, prečo nebude. Jednoducho vláda nastúpila 25. októbra. Od 2. novembra je vyplácaný ten malý 13. dôchodok. A stál za mnou generálny riaditeľ sociálnej poisťovne, nominant ich vlády, ktorý tvrdí, že technicky už to nebolo možné sprocesovať. A počas kampane sa nedalo overiť, či sa to bude dať technicky sprocesovať? Asi dalo. Ale na čo by sme to robili? Všakže. Že vyhrať voľby na klamstvách je veľmi jednoduché. Je. A ako je to teraz, je už jedno. Na 13. dôchodok od Fica dôchodcovia čakajú od roku 2010, tak ten jeden rok už vydržia. Okrem toho, ak budú dôchodcom chýbať peniaze, vždy si môžu ísť niečo ukradnúť, lebo pri tých trestoch sa to oplatí. Horšie sa nebudú mať tí, čo kradnú, ale tí, čo píšu o tých, ktorí kradnú. Novinári, a.k.a. špinavé protislovenské prostitútky. V programovom vyhlásení vlády sme síce našli kapitolu o návrate k štandardnému prostrediu demokracie. A dokonca aj sľub, že vláda vytvorí podmienky pre rovnoprávne fungovanie všetkých médií a súčasne zamedzí, aby sa neoprávnene zasahovalo do slobody slova. Len to sa samozrejme týka alternatívnych médií a tie ostatné, no... tie majú smolu. Včera som avizoval kroky proti nepriateľským médiám TV Markíza, Denník Gen, SME a portál Aktuality. Nech aspoň slúži ku cti týmto médiám, že sa otvorene hlásia k nenávisti a nepriateľstvu proti Smeru a tieto trendy s radosťou šíria. Dnes som rozhodol, že preveríme ich povolenie na vstup a prácu na úrade vlády, teda právo vstupovať na úrad a otravovať nás s ich otvoreným nepriateľstvom. Tak. Najsledovanejšiu telku a najčítanejšie spravodajstvo nepustia na úrad vlády, lebo sú nepriateľské. Fico bude ako taký hodor pred novinármi držať na úrad vlády dvere. Ono, vidieť menej Fica v telke a v novinách neznie vôbec zle. Ale predsa len je to verejný činiteľ a jeho psou povinnosťou je odpovedať aj na otázky, pri ktorých mu belejú mihalnice. Na úrade vlády je, tak ako všade inde, iba v podnajme a o tom, kto tam môže a nemôže vstupovať, rozhoduje zákon. Má pravdu ten chlapec. Jaj, toto tu už dlho nebolo. Dobrou správou je hádam len to, že novinárov Fico nazýva iba neželanými hostiami. Lebo na svoju adresu si už vypočuli aj onakvejšie pomenovania. Ste diletanti. Ste neuveriteľní diletanti, podvodníci a klamári SME. Takého rozsahu, aký som v živote nevidel. V živote nevidel. Obyčajné hrubé hyeny. You kiss your mother with that mouth? A keby len mamu. Inak boli časy, kedy Fico chápal, že úlohou novinára nie je pchať sa mu do zadku tak, že ten zadok potom vyzerá ako japonská vlajka. Ale to bolo dávno. My chápeme slobodu prejavu nielen ako šírenie pozitívnych a krásnych informácií. Sloboda prejavu to je aj šírenie kritických, niekedy šokujúcich informácií. Toto bolo v časoch, kedy by Fico za vzťah s Katkou išiel do basy. Dnes už šírenie kritických informácií nechápe ako slobodu slova a novinári z Markízy, zo Smečka, z Denníka N a z Aktualit majú na úrad vlády zakázaný vstup, kým Fico nepreverí ich akreditáciu. Akreditáciu sa ale dá získať ľahko. Stačí Eštokovi na Facebooku napísať, že je správny politik na správnom mieste. Alebo Tarabovi, že Slovensku konečne svitá na lepšie časy. Nebyť otvorene nepriateľský a klásť dobré otázky. Tak máme také jesenné počasie, už sa nám trochu ochladilo. V rámci tohto vy máte ktoré obdobie najradšej? Tak asi každý má svoju krásu, ale tak jeseň je z tých krásnych období z hľadiska farebnosti, ktoré mám rád. Takto sa to robí. Ak sa chceš za Fica ako novinár dostať na úrad vlády. Bardias, sleduj a uč sa.
Programové vyhlásenie sľubuje aj podporu národnej kultúry, pokiaľ sa netýka LGBTI. Národné múzeum čelí pobúreniu verejnosti pre údajné cenzurovanie umenia, teda konkrétne fotografií, ktoré tu vidíte. Rokovania s umelkyňou malo totiž zrušiť, pretože zobrazujú LGBTI plus komunitu. Kurátorka mi oznámila, že prišlo nariadenie z ministerstva kultúry, že ministerka kultúry dáva hrubú červenú čiaru za všetkými LGBT výstavami, hej, a projektami, nazvala to LGBT propagandou a že teda nebudú môcť robiť proste výstavy v najbližšie 4 roky. Krása. Ale fakt nechápem, čo má Šimkovičová proti LGBTI, keď sama maľuje holé ženy a do ženy sa aj sama zalúbila. Konkrétne do Martiny Šimkovičovej. Zamilovaná. Šimkovičová svoju víziu pre kultúru predstavila ešte pred programovým vyhlásením. Kultúra slovenského ľudu má byť slovenská. Slovenská a žiadna iná. O čistej slovenskej kultúre nám tu inak káže žena, čo sama býva v Rakúsku a propaguje olala fashion. Martinka, ulala módu, keď už. V programovom vyhlásení síce nenájdete žiaden plán, ako naštartovať ekonomiku, ale nie je to tak, že by vláda nemala žiaden plán. Jediné, kde majú reálny plán, je ako uskutočniť pomstu na ministerstve vnútra, v rámci prokuratúry a vôbec v bezpečnostných zložkách. Tuto musíme súhlasiť s predsedom Zaspatého Slovenska. Fico sľuboval, že na pomstu si nechá 10%, ale ani to nesplnil. Na pomstu si nechal plnú baterku a kritiku Lipšica a úradu špeciálnej prokuratúry natlačil aj do vyhlásenia vlády. Pre nás ani Daniel Lipšic, ani špeciálna prokuratúra nie sú zlatým telaťom spravodlivosti a právneho štátu na Slovensku. Jasné, že nie. Lipšic je nočnou morou novej vlády a aj preto bude zrejme ďalší na rade. Eštok si totiž takto pred Vianocami vyrobil tzv. Odvetný kalendár. A každý deň vyhodí cez okienko niekoho iného. Otvorene nepriateľský denník N píše aj o svetlejších miestach programu, ako je prihlásenie sa k členstvu v Európskej únii, aj v NATO, či snahe konsolidovať verejné financie a počúvať Európsku komisiu. Ale suma sumárum je program slabý a Fico vyzerá, že o tom vlastne aj vie. A pre naše deti, ak bude programové vyhlásenie schválené v tejto podobe a ak vláda bude postupovať podľa neho, tak Slovensko čakajú roky stagnácie, naši partneri v Európskej únii, naši susedia nás ešte viac predbehnú. Ale nezabudnite, keď vám bude najhoršie, keď budete hľadať osobu, ktorá zmení váš život, pozrite sa do zrkadla. Stupid girl, stupid girl. Jaj, Románka pojedla všetku múdro sveta a začína to už byť aj vidno.